No ale toto sa môjho gynekologa určite neopýtam. Veď to je úplne trápne. Som doktor Kolár. A v gynekológii bez obáv otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Dámy, ruku na srdce. Koľkokrát sa vám u gynekologa stalo, že napriek tomu, že vás niečo trápi, neopýtali ste sa na to, lebo je to divné, nepríjemné, alebo dokonca aj trápne? Nie. Poďme na to trošku inak. Kto sa nič neopýta, nič nevie. A u gynekologa je to rovnako. Neobávajte sa toho, že si o vás myslíme niečo, čo nechcete. My si nemyslíme o vás vôbec nič, ale racionálne zhodnocujeme váš zdravotný stav. Zapíšte si svoje otázky napríklad do mobilu, do zápisníka, alebo aj len na kúsok papiera a pýtajte sa svojho lekára. Verte, že sa vám pôjde z ordinácie s inou väčšou ľahkosťou.